Neviem, nemám slovo naozaj asi najkrajší deň môjho života, ale asi aj najťažší, pretože naozaj ten tlak bol obrovský, ale som rada, že som si potvrdila, že tie moje nervy sú asi naozaj zo železa. Ľudí som počula už startu až do cieľa, každého, koho som stretla, vedela som, že budú spokojní len s pódiovým umiestnením. Keď som prišla do cieľa, bol to úžasný pocit a určite, keby som si to mohla zopakovať, by som si dala ešte ďalšie 3 jazdy, pretože naozaj toľko ľudí, tak ako kričali, naozaj som ich počula počas celej trati a bolo to úžasné. Tak určite, áno, myslím si, že to už trvá niekoľko rokov a je to úžasné pretikať s takou pretikákou, ako je ona a viem, že ona ešte toho dosiahne veľmi veľa v živote a ja možno za tých 10 rokov, keď budem pozerať so svojimi deťmi, tak si budem im môcť povedať, že s ňou som pretekala, keď všetky tie rekordy. Hlavne určite treba poďakovať veľmi organizátorom, pretože to počasie, čo tu vystrajalo, nebolo určite jednoduché a tá trať bola naozaj výborná. A určite im patrí veľká vďaka za to, že vlastne na niečo dopracovali od rána do večera a naozaj tie podmienky boli výborné, takže myslím si, že im patrí naozaj obrovská vďaka všetkým tým dobrovoľníkom.